naozaj sa nachádza v Banskom revíre veľmi vysoká, takže revíre najvokrajúce a najnávajúci. Jedinom 24 km vôbecný fondiek, je to asi 27 stôlny. No a tam fondom to povedal Bani na komentu. Nami v tomto vršu Polibanka je ďalších 9 obzorov, takže je to nás okopí až 15 a výškové rozpätie od prvého aspoň 15 až 200 metrov. V ktorom sa ťaží najmä drahý opal a sú to aj najhlbšie opalové bane na svete. Ťažko sa najmä opal drahý s farbou, no nachádzajú sa tu i opaly uniečné a opaly sklenné. Využitie opalu iba v špetkárstve, žiadne iné využitie opalu nemá. Opal je hydratovaný oxid kremičitý, chemický SiO2 NH2O, množstvo vody v opale od 3 do 12%, no a zvyšok je tzv. Krystovalit. Ten sa v prírode takmer vôbec vyskytuje a preto je opal tak vzácny. Opal vznikol za pomoci zlatobanského strato vulkánu, ktorý je súčasťou Panských vrchov, približne pred 14 miliónmi rokov. V tom období sa do strato vulkánu vyvolala atmosférická voda, cez rôzne zúpenie a škáry sa dostávala nižšie k magne a pomocou magny sa tá voda začala zohrievať. Keď bola veľmi horúca a silne alkalická, tak začala stúpať k povrchu, no a cestou rozpúšťala najmä kremeň a silikatové minerály. Takto oblatená voda, tú kremičitú zložku, potom pod povrchom začala tie určité teploty a tlaku tuhnúť do gelu, no a časom z toho takto vznikol opal. Ak sa pozriete do vnútra bani, sme trošku vyššie, to vidíte tu na sopečný zlom, ktorý vznikol počas zemetrasenia pri sopečnej činnosti. Tento zlom oddelil tvrdú sopečnú hladinu andezit, je to fialové, je to stuhnutá láva, čiže sa hlopí vnútro sopky, od sopečnej špiloplasty, ktorý je v materiálu v tejto časti bane. Krásnu orangovú žlúku, zelenú, modrú, strávanú, farbanú, čistávanú. Vy musí to môžete popozerať, popotiť. Thank you.
ťažké stvorenie, všade na okolí sa pokryty sú chodby, a ja to baníci začínali hľadať opál. No a aby sa možná to bolo čo najskôr, tak sa baníci rozhodli s vodnými smermi. No a hneď tu na predo mnou sa nachádza veľká dobývka, kde sa našlo veľké množstvo opálu. Je to tu napríklad kúpané skrz 12 metrov. Je to pekne osvetlené, môžete si to ísť pozrieť. No a hneď na tým hore sa nachádza okno do ďalšej chodby. Otrava k banským vozíkom, poprosím.
nová bánika, niečo o bánskych metódach a technike, keby sa dodina lopal, a taktiež niečo o spôsobe dopravy v tejto bánke. Všetko bánika bol veľmi ťažký a veľmi krásny. Bánky pracovali 12 až 14 hodín denne, od pondelka až do soboty, takže mali veľmi malé času na oddych. A keďže stále sa pracovalo v strachu, v zime a tme, aj bánici sa dožívali dosť rôzne hodiny. Preto zarábali celkom dobre, no a za rok, ak si niečo ušetrili, tak si mohli kúpiť buď príťažné kone, alebo 5 kráv. To bolo v tej dobe celkom slušné bohatstvo. Bánici pochádzali najmä z okolitých dedín ako Zlatá Baňa, Červenica, Zamutov, Lučina alebo Opina. No a ročne videlo z bane 300 bánikov vydolovať iba do 15 kg súmového drahého opálu. Opály totiž to veľmi ľahký, nachádzali sa veľmi nepravidelne, a ak sa už niečo našlo, tak tie opalové žily boli priemere dlhé do 10 cm a hrubé asi do 2 cm. Preto tých 15 kg ročne bol obrovský úspech. Práca v bani bola rozdelená do niekoľkých profesí. Takzvaní vozičkári alebo behači tlačili drevené vozíky, mané horské humpy, po drevený rozkorý dráha. Vynášali v nej hlušinu, ktorý je nepotrebný materiál, buď vonku s baniem na halbu, ale v sopy chodie, kde už terba nevybíjala a potom pripávali si sa základka. Ale tu boli prátači, ktorí nahadzovali hlušinu do vozíkov a stavili sa o kloviar v tejto bani. Najťažšiu prácu mali tzv. Haviar, ktorý museli okol nájsť a taktiež aj vyzdolovať. Pracovali väčšinou v tzv. Dvojke. Jeden vyzdol z letnú tyč, a to oťa nám uslúžil plus koža a druhý pozit vidieť spadivo mutieko. A až sa vysypala tak 30 cm diera, tak z nej sa uložil drevený kôl, ktorý sa podial vodou a až to drevo na celú vodu, ktorý ho natúčil aj vám vyšlo anúť na okol. Takým došlom pokazí dvaja baníci, ktorý sa chodil celý mesiac. A v roku 1850 sa to fungol čierny strelný trať a začiatkom 20. storočia aj dynamit. Tieto trhaviny rozbíjali aj opalové žily, preto ak sa natrčilo na opal, tak sa kopalo opäť iba ručne, aby sa opal nepoškodil. Tempo s trhavinami bolo 1 m za jeden deň a odstrely mali na starosti strelmajstri. Ďalej tu na boli štajky, ktorí dozorovali na ťažbu a na prácu baníkov a pred každou štvorňou stal dozorca, aby sa opal z baní nekradol. Toľko k profesiám, okrem drevených vozíkov a fúrikov sa tu používali aj železné vozíky a železné koľajové dráhy. Od roku 1880 bola koľajnička zavedená v školní Jozef a v spodných piatich obzoroch tejto bane. Koľajnice ustili do šachty Feďo, odkiaľ sa pomocou výťahu hlušinami vyťahovala vonku na halbu. Všetky nástroje, ktoré tu na uvidíte, sa v bani naozaj používali. Sú tu rôzne motyky, lopaty, čakany, kladivá, prebíjacie tyče, polovničky. Keď sa tu na popozerajte, pochoďte a pokračovať ideme do kladivy.
Maníci sa museli sami zaobstarávať čas, jedlo a taktiež banské svetlo a preto svietili, čiemu sa dalo. Po všetko to boli rôzne fakle, ale do hrnine dávce plnené lojom. Až v roku 1850 sa to prvýto používali petrolejné lampy a v roku 20. storočia v roku 1910 aj karbidové svietidla. Tie hovali 3 až 5 hodín, keď to bolo ozaj fantastické. Mnohí jaskyniari preto používajú hodne na týchto jaskyni Vladieria. Ten je sa páči. Yeah.
Takže aj v ten deň tu na Golšvidovi banici našli opal veľký ako slepačie vajce. No a neskôr ho predal veľskému princovi, ktorý sa stal kráľ Anglicka Edwardovi VII za 100 000 libier, čo bolo v tom čase veľké množstvo peňazí. Je to iba legenda, takže veriť je môžete a nemusíte, čo je ale fakt, že za čas Golšvidovcov za 35 rokov nájmu sa tu našli až 3 podobné veľké opály. No a ten najväčší z týchto opalových baní sa nazýva Harlekin, našiel v roku 1775 v korite potoku Oršanka, ktorý pramení pod horou Šimunta. V čase nalezu vážil 607 gramov, je veľký ako pesť a má tvar klína. Bol darovaný panovničke Márii Terezii k narodeninám a preto je v súčasnosti uložený v prírodnom múzeu vo Viedni, kde o ňom hovoria ako o najkrajšom opále. V čase nalezu bola jeho hodnota 700 000 zlatých dukátov, v súčasnosti asi 500 000 eur. To bola do mňa už posledná informácia, že pekne ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám prihľadka pani páčila, že by to vás tým trošku obohatil. No a verím, že toto ešte niekedy budú z nás tým uvidíme. Ďakujem. Sa páči, poďme do tepla. Teraz preplesk. Bim, bim. A už to začína? Všetko. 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 Všet